šepkám ti krásne hlúposti. Božko, dám dobre viem, láska tá všetko odpustí. Dnes prídeš trolejbusom číslo 17, viem, pará tam spí. Prvý od dospelosti, skôrme v sebe nájsť, láska tá nám všetko odpustí. Koľko otázok a žiadna odpoveď. Vidím, že nie som žiadny med. Alebo aj musí. Ale ty ma na jednu stranu. Žiadna sláska, žiadna sláska. Toto malo byť. Už ešte veríš, alebo čo? Robo, penálkou teraz. Koho? Tuto makaj. Hovoríte, že som bol na záchytke. A ja takto ožijem. Na záchytke si ty bol, nie? Rečka. A čo ste tam robili? Išli sme večer v Atlexu. A išli sme šteniesť. Berdy, ahoj! Hello! Pierka, pozor, lebo sú v obraze. No dobre, čau. Počkám, aby som ti nechala do záberu, tak radšej tu počkám. Alenka, tu som. Viete, ako sa tam sedí, že dve vzadu a jedna vpredu? Chceme vidieť krásne. Jaj, to... Alenka. Aby ma neprešli.
Sem chodila do základnej školy. Teba to viacej zaujíma ako chlapov počuť. Čo? Tak ináč. Nauči sa. Takým kolo, že pravíme. Ešte si čo? Nestačilo. Detail. Karči! Tu máte aperitív. A pozor, on je taký strašný výval, chata. Asi sú už hotové. Na poli surové a na poli boli také, vieš, také zúhorené, no. Ale to vieš, kto bol? No, Poď si už sa.
ale nemáme písomnú dohodu, nemôžeš My mluviť. sme tak seriózni, že písomnú dohodu nepotrebujeme. Ako ústna zmluva platí na Slovensku. Nemá kruj. Šuky už je Ja sa mám veľkoprávnu zastupničku. My to nepotrebujeme. Ja viem, že máš dobrú zástupičku. To má správnu pičku. Ľudská Mám z toho potešení. A nie, že to je. Dozvedia sa pravda, ja len prdeli. Ako všetko bolo masa, kým žena neobjavila peniaze a vtedy sa to všetko dojebalo. Dobre, áó, nie, penzilné. Len to povie, ja som vedel, že to je väčšinou tak, že ona je hore. No? A čo? No tak ja sa hore, aha, vidíš, ono to som nevedel. Nevedel si smiešný. Si smiešný. Je to výhoda, keď máš chudú ženu, lebo bruchom tlačí brúšku a pička vyskočí von. To ona povedala. Alenka, keď už. Ideme čítať čas tuž. Pozor, pozor, budeš telke. Ale Mená telka. ešte takto. Potom, keď prečítam čas tužku, vy budete mať za úlohu po jednej, dvoch, maximálne 3 otázky skôr dať Daňovi ešte, aby odpovedal. Ja viem, prečo si chcela tie informácie. Môžem sa vás na menu Daňová stála, ten za všetko vie, na čo mieškala. Jeho častuška, Daňo veľká nádej, čo sa výšky týka, no v platení známa vec predposledný býva. Má odvahu vratku, preskakuje skokanskú latku. Túži po zlatej tretre, posúvačku na 2 metre. Každý krok má premyslený dopredu. Aj v sobotu, čo budú mať k obedu, študovať chce v Košiciach, dozvedel sa Bari, že najkrajší diskoklub majú tam stavbári. Nech sa páči. Tak to bolo. Troška Pepo žili, ja neviem. Teraz si písal? Ostal sa nech ťahá. Dobre. V roku 2002 pýtajte sa ľudia, nám tu náš, koľko máš detí? Jedno. A prečo nemáš? Ako máš radšej? Tak je to dobré. Ako chceš? Dodo, odpredu, odzadu, lásky sa medzi nekladú. Jano Barán, v našej triede literatúrne možno veľký kremon. Sám je to, Jano by to dôkaz mi to dokázal. Edda Hobo, dynamit, bez nich Jano nevie žiť. Jano Barán doteraz na mestskom úrade. Pracuje na mestskom úrade. Primátor je chuj. Jano. Takého malého zvoleného. Toto je od 18. Ide o to, A keď má veľké jedno. ďalej, Ľubi Bení. A náš Ľubo chudák chlapec, či chce, či nemusí ďalej študovať, by našiel taký budík, z ktorého by mohol radosť mať. Aby včas naštartoval svoje motory a naklúsal pred začatím hodiny do školy. Áno, náš Ľubík si to išiel do Rakúska vyrobiť. stále som budík nenašiel. Ale na jeho. Výkričník, otáznik. Hej? Áno. A rok vydania tej Dáte mi otázky, ja už nedám. To, vtedy ste písali také mature. Otázky? Nie, nemecky. Nemám na Katri Guhačkovú, nemám čas. Mám povedať, že nemám čas. Tvoju zásadu životnú ujsť. No a čo, snáď budeme sedieť, ja idem. Dovidenia. Áno, tak to je jasné. No. Katarína má 2 deti, vydarené, žije vo Zvolene, má manžela, čo ešte má? Som
som povedal, že škrečka len Je pravda. Lebo je sa na samom konci. No. O sebe, ja mám čítať sama o sebe. No čo si vymyslela? Ja som si to Každý nevymyslela. si bude čítať sám o sebe a ešte sa Taktiky to môžem. Keď sobota nadíde na zábavu, teda kým je režim spoločnosti, pomyslí na starosti. Judka do kníh málo hľadí, napriek tomu si poradí. Drží sa zákona, bez učenia vedieť. Kremona. Ty skade vieš. No, viem, že Kremon. Dopísal takéto nadčasové veci. Taký potlesk Jano Filo zabil klinec. Obdivujú ho aj profesorky, veď je slávny športovec. Volej Bama. S nedobrou vôľou víta. Čuky. Ja si svoje prečítam. Pripraví sa Karol. Ale ja som mala pohár. Môj pohár. Pusti to. To je expert veľký. Rozumeje všetky dievky. Humor neho len tak suší. Srší. Číta ešte. Či slnko svieti a či prší. Na výhercoch on sa zadáva. Jo, takže Ako starí ľudia. Čo to mám? Svojej milej Monike je idol. Naozaj, vedia som Monikou tedy chodil. Štíhlý chlapec menom Karol. Karol nemá veľa času na učenie, preto všetkému hneď porozumie. Na gitare vyhráva si piesne od Žbírku. No dotykom mu stoja. Dubkom mu stoja vlasy. Pri defekte na Warburgu, aha, to je pravda, trie zelený trávnik, obdivuje baník. No. Ostrava. Hej? No, hrozne. Na Braneckom posielali profesori Katke správu, nech im uvarí dobrú čiernu kávu. Aktivitou vyniká vždy, keď treba, zachrániť triedu, nástenky sú jej dielom, môžeme vám jedno na bielom. A kúpi chleba. Je šikovná, môže spávať kľudne, že variť a piecť vie, veď nevestou bude. ale veľmi, to bolo veľmi. Naša drahá už je mamička, každý deň sa na ňu usmieva detská tvárička. Ťažko je študovať, musí sa ľubke venovať. Napriek tomu všetko stihne, úsmev na jej tvári kvitne. Drží palce svojmu mužovi, kým bude s vysokou školou hotový. Ale no vám predstavovať netreba, svojím smiechom vraví sama za seba. Je to smiech chytlavý, keď si blízko aj k tebe sa dostaví. Nech zabudneš na starosti, ponatria sa žumavé kosti. Okrem smiechu hádzanej sa venuje detku vojde Keď aktivita triedy zlyhá, predsedkyňa nám ju dvíha, má organizačné schopnosti a mnohé iné prednosti. Rada sa skutí smeje, drží dietu a neje. Keď recituje na súťaži, disciplínou zadováži, všetko vie, čo sa učenia týka, neodstrašujú ani matematika. No dočítaj, to je tu také. Žiaci na návštevu prichádzajú, pretože je Silva u chlapcov tak obľúbená, jej izba je Ľubom, Ivanom, Gabom, Janom, Dodom zaplnená. Zámienkou k návšteve je betón, nemajú ani vstupný žetón. Ale pozor, chlapci milí, nesmiete ju pokúšať, lebo naša Silvia chce ísť ďalej študovať. Sem tam vykopne na ihrisku trávu, je totiž futbalista, zlotom nie je egoista. Rád prerušuje ticho na pozemku, za vzor má Antonína Panenku, má vždy srandanku, No mám, ja viem, že aj stovku
vyhlášku. A že je zloplný egoista, to nie je pravda, ale je egoista. To aj do dneska. Renátka. Prečítaj. Aha, Renátka je zaľúbená od hlavy až po kolená. Nestráca však pritom hlavu, pozná základy spoločenského mravu. Odháňa dotieravého ducha, ale myseľ neposlúcha. Pozor však na konkurentku, láska bližňa zvláda renku. Stav taký Jánik v našej izbe nebesa, majster veľký, učila hrať všetky dievky. Je s ňou sranda ohromná, vo vtipoch je neskromná. Intrak je hore nohami, keď dievky zabáva svojimi hláškami. Nohami som. To zostáva také. Skoro som napravil. Nie. Ale Tibor je tu. Tibor? Ale bola. Král z hlubiny zemskej kory miluje zasnežené hory. V zime skáče od radosti do povaly, že sa bude môcť ísť lyžovať na Donovali. Keď bol Tibor mladý, určite si pomýlil študijné rady, lebo na Slovenie klub Pickvic, ktoré zavedel za starovekých lovcov na ostatných predmetoch, vždy rozpráva v sonetoch. Keď je robo smedný, pivo pije zbedný. Vždy má veľkú obavu, aby nevynechal jedinú podrečanskú záležitosť. Má prekrásne modré očká. Idolom všetkých chlapcov je, na diskotékach s nimi tancuje. Na škole sa zaoberá politickou činnosťou, vyniká vo recitovaní a je známa skromnosťou. Jej túžbou je dobré zmaturovať, potom na vysokej štúdii pokračovať. A vydať sa. Toto nepredpokladala. To už viem teraz, že ja... Bilola. Prečo by sme sa nezasmiali aj na tom, kto tu nie je? To ja No, na tom sa budeme spať najviac, áno. Kto by sa chcel odfotiť? Počkaj, tak už som nebol dostal furt pekný. Takže ty máš ich poslali na frek. Nie, tak potom s pivom ešte aj mňa. Ale naozaj, teraz sa vracalo. Lebo ty si išla na otočku. Len Jara za to môže. Lebo ty si išla na otočku k tabuli a potom štýlom ešte aj mňa. To myšlienok ponorí, keď tabulou strašne stručne hovorí, pamätáte si? Prečo? Keď chcete mať peniazy plný byt, dajte mu tiket, čo ktorý vyplní. Šťastie ho však raz aj opustilo, keď získanie vodičského oddialilo. Tam je dobrý kamarát, futbalovú loptu má strašne rád. Ľubo nemá dievčat smolu, pozná celú ekonomickú školu. To sme boli na svadbe. Čo? Ekonomka z očí hlava sa je šťastím točí. Simej však prestáva milovať, lebo chodí lyžovať. Ľubo. A potom remeslo Ľubo. najsám pro vysoká škola. Žiadnu slavku. Chlapci sa veľmi otočili všetci. 11. Janka Igor niečo točí hlavne. Chaty rieky horičky, to má Dodo veľmi rád, šup ho rúbsak na chrbát. Pozná okolitý kraj, aj krásny slovenský raj. Má ďalšieho koníčka, šup do vody hlavička. Jeho žiadosť na MNV bude presná, že plaváreň vo vidinej mu je tesná. Ja o to viac však miluje motory. Hlavne má rád let, z výšky obdivuje svet, pretože mu odvaha ešte neodpadla, vždy znova a znova sa dá do lietadla. Okrem toho reklamuje malú vodu vo vidinej plavárni za obchodu. Ty má Pálo. Páli, no. Je som vegetarián. Čo došli zdroje? Na Ivan býva, najradšej o jedle sníva. Utrpenie sa dá na jeho hlavu, vždy si musí zháňať stravu. Môžem potvrdiť. Zážitky má v stanovaní, ktorá zážitkov sa mu prihodí, no keď je reč po umývaní, vrchovú rajcu radšej zahodí. Kasalajovie,
Nie, to je Katka Báčka. Nie, naša Erika je. A naša Erika má peknú. Leonardo da Vinci Všetky máte pekné. žil v dnešnej dobe. Našu štíhlu Eriku zobrazil by dobre. Tvígy krajšiu, lepšiu mohli by sme my mať. Škoda, Leonardo môže ľutovať. Erika to je kvet, naučí sa všetko hneď. Také je to ver dievča správne, učenie ju pre máme. Ale o Alene, to musíš prečo prichápať, to je neviem. To je o Alenke? Áno. Pri Aleninej Odpovedí. celá trieda ostro sliedi, kedy dá... Až teraz začala filmovať ináč, Šimon. Až teraz to dá celý čas to bolo. Na otázku profesorovi odpoveď krátku.
zavřít oči. Srdce ví, že spoustrání vedou naše kroky. A měsíc nový stíny vyplaší. Mraky se plazí, vítr je láme, stíny tvý duše rozplynou se v šeru. Vlna opouští, po hodinách mizí. A měsíc mluví se voda. Vyplaší. No, volí otec, alebo co ty nechce zo mě. Na našich stranách, na listy světá, věznej prach, proletí oknem a mizí stále dál. Slyšný kroky stepujou, z nebeských Ale nikdy som mu ešte nič neurobila. Nebudeme papkať banáčikov, Mička nechce banáčikov. Tužku nemít, nic mi nevybolíš, no.
smiech. Vidieť ma sú zlé prehrady. Ako máš, ale budeš vyššie Ja by som bola. Toto robí tak, že raz mne, raz tebe, hej? Ja som zistil, práve zvolil, keď ja som si zvolil. Kola na kolánka. Po 3 dní som sa rozkladal žalúdka. Nemáš čo? Mám. Som obrazený. Čierny púk z malý. Malý. Čistý černo, čistý. Poďte na tom robiť. Ale raz keď to vidíte, Im je silnejší ako mladší brat, im je rýchlejší ako starší brat, a otec je v a ty vieš, že nie je prvá, čo stojím sám. No tak zažij, keď ťa prosím, nemaj prosím z toho strach, že sa svetlo na trbliece počína občas. Keď sa v tvojom okne začne láska. Ty nevšimol si? Že nie je slasť, žiadna slasť. Hľadá, ten môže niečo nájsť. No tak nehľaď mi už toľko do očí, čo keď sa mi hlava zatočí. Na múre sedíš klidne takmer každý deň. Ja ukážem a táto polovica spieva a táto odpovedá, vieš? No. Že zapasuje. Si zapripadal škole do toto vieme všetci. Veď ty si manažér, ja som manažér, ja to zmanažujem. Dovolím. ešte nám to raz vysvetliť. Ľavá strana robiť potom. Takmer každý deň šeptám ti krásne hlúposti. Bodu naše oči, dáme dobre viem, láska tá všetko odpustí. Dnes prídeš trolejbusom číslo 17, Dečka na vietara tam stí. Prvý ho dospelosti, skôrne 17, láska tá nám všetko odpustí. Koľko otázok a žiadna odpoveď. Vidím, že nie som žiadny med. Toto aj dirigent by ste mať niekoho, musí ukázať. Nie je slas. Alebo aj musí. Ale ty ma na jednu stranu. Žiadna slas, žiadna slas. Toto malo byť. Ty mi furt ešte veríš, alebo čo? Robo, to na koho teraz? Koho? Toto makaj. Toto nezvládol. Poďme spolu náš. Robcová žiadna odpoveď. Vidíš, že nie som žiadny med.
Tajíš sa nebral vidieť, nebral tak vidíš, že ľudí nie sú ja to hľadám ten môženič tak nežiaj by ty si to zás diplomatičný Ale ako sa hovorí, videl som hada strať, hada plít som mal nagrcať, ale bol som lepší dolo. O trošku. Ale čo som mal robiť? Keď už to začalo fungovať, ale Karčíba sme mal zavreté oči a bol bojovať. Počúvaj, som ale rozmýšľal, ja som rozmýšľal. Čo to bol? Ale mohlo by to tak teoreticky. Oni to nájdú. Nakoniec, vidíš to? Ja som na vine. Dodi, ale ja som rozmýšľal. Jasná správa. Skončili sme jasná správa. Nech zahrá. hej vetrík No to je ono. To sme mysleli. je hniezdo vysoko Dajme dobre. Nevadí, ale snaha bola. Skončili sme jasná správa. Poď. Nespievaj do toho. Nech to, ja som tu. Čuky. Zase do mne kvačka. Ja som tu, Karčíba. vetríček Taká ja nemám. Paradajky nemáme, nie uhorky máme. Tento lepák nevieme. Pozri na tej lúčke koľká letím krása každej tvoja Kôň? A kde je ten kôň? tebe Skončili sme jasná správa. Sa najedli, išli spať. hej vetrík vetríček Karčík nemôžu ísť, lebo... kde je tvoje hniezdo Šuchli sme sa. letíš nemáš maj tvoja letí Počúvaj, neprivrzí si zase. nedoletíš nemáš Ale nemôžem dopáčiť cigaretu. moja mater hej moja Aký dirigent to videl? Čo? Aký dirigent to videl? Ako to bolo? To je taký polný maršál, vieš. Počúvaj, Robo, to môžem teraz... Nemohli sme na tiež, lebo my stali komín a potom to trebalo. Nech dá, ako vyrobia. Vy ste stali 50 metrov ďalej. Dobre, že by chceli donútiť na nejaké zbieranie čoho. Čo vraví teraz Dodo? Buď to zbieraš na záchytku. No, tak by ma vyhodili zo školy. Ale ja by som povedal, na záchytku. Zoberte na záchytku. Ale teraz žiadna nie je. Ale vtedy bola. Ale teraz nie je. Teraz nie je. Teraz už nemusí zbierať celý. Bol som aj v Košiciach, tam čo bola tá záchytka. No ja som tam raz bol. Tak tá tam už nie je. Ale... Zase slíčka, a neviem, kde elektriku, nedá sa. Nás ešte vypnutý mobil. Teraz nie je. Teraz nie je. Teraz už nemusí zbierať celý. Bol som aj v Košiciach, tam čo bola tá záchytka. No ja som tam raz bol. Tak tá tam už nie je. Ale doma budova stojí. A si tam bol. Tam vedľa toho štadióna, či čo to je. Bužní, vedľa Bužní je to tak. Tam medzi Bužňou a štadiónom. A to bolo najhoršie, že ja som ani opitý bol, ako nebol. Všetci boli nadrbaní a grcali, ja som bol celku triezvy, ja som netriezal, keď som policajt. A najlepšie bolo, Ľubo, Ľubo, jak sa volá ten onej z tej Palestíny? Samir. Boňo strieľa s duchovkou, furt Ako má za toto s tou fajkou obúbal? Nedal som preto policajtom. Tedy, keď je ti dobre, alebo áno? Ivan ostal na internáte, že? A my sme išli do No tak. nadrbali sme sa a Jožkom šašalo. No a Joža šašalo, sme prejechali cez tie ode, cez tie plot sme odtrbli ako jajce.
Vieš čo, aj mňa už klipkali oči. Dvíhame, vieš, a už som ho išiel hodiť. Dostal som asi 1000 korún pokuty a na pol roka. Hodil som ho a Ľubo pozeral z druhej strany plota, vieš. A hovorím, ty koľko, takto sa tam. Silva, máš pravdu, že sa vrátiš. Mala si pravdu s tým blízkaním, ale je to ďaleko. Ale to sa blízka na aký časy. Lebo sme sa vybrali skrátko. Nie, Jutka, zatiaľ je to v detve. Neviem, ktorým smerom je detva, ale keď hovoríš, že v detve, Tak to zobral som tak ešte Fumenom vedela, kto či čo. Rúbe sa zmetili. Polku! Však tady nebyli ešte. Tak celý komplet, celý Silvester byl tam, vole, kde ešte nebyl. Vole? A chodil, vieš, jedna pivnica, druhá pivnica, tretia pivnica. A pomaličke už prešiel nový rok prešiel. A Šantan si hodila tie gumáky. Ale teraz keď to dopoviem, pochopíš prečo. Dala si gumáky, prošipla a chodila na nový rok po tých pivniciach, že kde už ten kurva chlap môže byť, vieš? Kde sa zapatrošil? A tak a prišla, otvorila zase pivnicu a tam dole boli chlapi a Bolek tam bola hovorí a Šantan, a dej si byla, celou noc sám tě hledal. Kroniku nemám, tá kronika je u niekoho z vás. Žiadna kronika neexistuje. Alenka vyrobila kroniku. Alenka, my nie sme hlúpi. Ty ju musíš založiť. Že my sme hlúpi. Ona musí byť hlúpa, keď robí kroniku. Môžeš Nie fotomolov, bola to Drahuša, nech si robí kroniku. Alenka, navrhni ešte. Oj, počkaj, tá tu není. Ale už navrhni ešte niečo. Počkaj, Ivan. Tak to nie je. Ja si ešte rozmyslím do 6. nebojte sa. Alenka aj v robote tak robíš, vieš, robotu. Počúvajte, aké sme tak pekne hlasovali. To je za to, aby sme sa stretávali každý rok zhruba po takomto čase a na tomto mieste. Najlepšie časy. Nemáš tu Jožka Líšku. A čo mňa Jožka Líška? Ja dávam hlasovať tu. Jožko Líška ma nezaujíma. Však nemusí tu byť Jožko Líška, na tomto mieste môžeme byť aj bez Jožka. Prelezieme ploty a sme tu. Ale o čom hlasujeme teraz, Dody? Aby sme sa stretávali každý rok, zhruba o takomto čase, 2. júnový alebo taký víkend. Aké problémy sa urobí to, že... Áno, alebo práve, alebo zavoláme sa. Nemám mailovú adresu. Tak si urobím. Ja mám, ale pol roka som nečiť. To je tvoj problém, že nemáš. Tak to je šum, tak zavoláš ma. Viem, že inej cesty nie ako tu na zemi drieť. Priateľích 100 rokov. Alebo chodíš po erotických stránkach, to máš tak, vieš. Ako by ti to tam, vieš? Keď to nebolo, lebo si tak robia teraz. Ty vieš, že budeš znať. Viem, že telo čaká zem, po duši rozhodne svet. Zemských. Viem, že raz príde deň, keď svoj tím smie, ale to dlhou. Viem, že raz ten môj sen mäkko pristáne na zem, a dúfam na ňo. Viem, že čaká na mňa práca, zrazu svedomí sa stráca, ten starý viem, že iné cesty nie, ako tu na zemi drieť. Viem, že po duši rozhodne Dobrý deň. Hovoriť sa nesmie. Na najvýš sa smie mlčať o tom, čo hovorí jeden môj modranský priateľ, že nikoho, nikdy, v ničom, asi to bude všetko, neujebeš.